zbožujeme hydratáciu. Máme práve teraz na jar, použila som lesk, aby som sa potešila práve pri tomto vstupe, pretože mám pre vás prichystaných dvoch pomocníkov na pleť ako prevencia voči tvorbe pigmentových škvrn, ale nielen ak tie pigmentové nerovnosti máte, ale chceme im aj predvídať, ale chceme ich aj riešiť. Kombinácia produktov, ktoré nám pleť rozžiaria, rozjasnia, dajú jej život, dajú jej vzpruhu a práve tu teraz potrebujeme na jar. Sérum s C vitamínom a E. Je tu trojkombinácia C vitamínu v troch rôznych vlastne vrstvách, do ktorých sa vstrebe práve ten C vitamín, plus je to v kombinácii vitamín E. A ešte je tu výťažok z ovocia navy, ktorý má veľmi krásne antioxidačné vlastne účinky. Používa sa veľmi jednoducho stlačím. Tu mám ukazovateľ, ktorý mi ukazuje ten piest pri aplikácii, vlastne pri stláčaní, ten piest ide smerom hore, takže vypotrebujem do úplne posledného množstva. A inak mimochodom, milé dámy, pre mňa toto sérum C plus E je celoročným základným sérom, ktoré používam ako tretí krok výživa v mojej 5-krokovej rutine. Pretože tých 5 krokov 5 minút každé ráno a večer rozhoduje o tom, ako budeme vyzerať za 5 mesiacov a 5 rokov. A ja chcem byť stále svieža, aj keď stárnem. Základné sérum s C a E vitamínom a keď si k nemu pridáme tento booster super sérum, ktorý je vlastne s kyselinkou ferulovou, ktorá rieši vlastne tú pigmentovú nerovnosť. To znamená nielen tie hnedé fliačiky, ale aj svetlé fliačiky, respektíve nejaké nerovnosti po akné, ale celkovo aj ako prevenciu. Je tu výťažok z bielých fazulí, ktoré nám práve na tento farbivý melanín veľmi krásne pôsobia. Takže kyselinka ferulová, niaciamid B3 vitamín, ktorý ja veľmi rada spomínam, pretože on nás chráni pred modrým svetlom a UV a UVB žiarením. A ešte plus výťažok z bielých fazulí. Používa sa to veľmi jednoducho, má to svoj aplikátorík, nakvapkám, použijem na pleť. Tento spotrebujete približne za 2 mesiace, ono to stačí a toto sérum odporúčam aj po vypoužívaní určite si dopriať kompletne celý rok spoločne. Tá pleť bude rozjasnená tak, ako sa nám rozjasnia očka, keď nám vyjde slniečko práve na jar, tak chceme, aby aj tá pleť dostala nádhernú vzpruhu. Teším sa na spätnú väzbu, aký výsledok a kedy, či už to bolo po 2 týždňoch, 4 týždňoch alebo po 2 mesiacoch ste už videli na tej svojej pleti, pretože ja viem, že prvé výsledky uvidíte už za 2 týždne. Pozdravujem.